Takže ahojte priatelia, vitajte u môjho nového videa a máme tu začiatok novej série. Je to vlastne tretia sezóna Zwift Racing League a na programe bolo dneska prvé kolo. Tentokrát jazdím už za akadémii, je to už vlastne výkonnostná kategória B, takže postup smerom dopredu. Na jednej strane som z toho veľmi rád, nakoľko som sa chcel posunúť o kategóriu vyššie. Na druhú stranu vedel som, že dnes ma čaká veľmi náročný pretek. Na programe toto prvé kolo bol Chain Chopper z Makuri Islandu. Išlo sa na 1,5 kola s tým, že bol koniec na vrchole na Templecom. Tí, čo ma poznajú, tak vedia, že kopce mi moc nechutia, aspoň nie tie dlhé. A s tým, že šlo sa na 23 km a bolo niečo cez 300 výškových metrov. Takže bol to v podstate krátky pretek, ale o to bolo dynamickejšie, o to bol intenzívnejší pretek. A čo sa týka bodov, tak boli samozrejme k dispozícii First Across the Line, tzv. Foul body a FTS, takzvané fastest through the segment a samozrejme finish body. Mali byť k dispozícii aj nové SBP alebo ako sa to volá segment battle points, ktoré mali mať nejakú internú súťaž medzi týmami, ale tie našťastie zrušili. No, takže hneď po začiatku, po štarte, po zhruba nejakých 2,5 minútach bol krátky rovinatý šprint, takže môj fokus bol 100% na tento krátky úsek, získať tam čo najviac bodov predtým. Čiže to bol cieľ číslo 1, druhý cieľ bol ideálne sa tam úplne nerozbiť a pokúsiť sa ešte niečo na tom prvom kratšom kome, získať tam aspoň nejaké body za prejazd, po prípade za najrýchlejší segment. Ako sa neskôr ukázalo, čo si samozrejme môžete všimnúť, to tempo v tom kopci bolo dostatočne silné na to a ja, nakoľko som po tom šprinte nebol 100% zregenerovaný, tak nemalo význam pre mňa sa tam osobne o niečo snažiť. Nakoľko keby som sa tam aj o niečo bol pokusil, tak pravdepodobne by som bol hneď vyhorel a len tak by som došiel potom do cieľa. No, máme tu za nejakých 50 sekúnd prvý šprint. Som vpredu v balíku, tak ako to taktické pozične, ja viem dobre, prví pretekári to tu už rozbiehajú, rozbieham to aj ja. Snažím sa využiť ten slipstream a tesne pred koncom sa dostať čo najviac dopredu. Čo sa týka First Across the Line, podarilo sa mi pekné prvé miesto, Rišovu Hrina z Kubica Sport bol tretí a Miro Šipčiak pekné 8. miesto. Za najrychlejší prejazd som bol druhý, Rišo Hrina 8. z Kubica Sportu a Miro Šipčiak od nás pekné 9. miesto. Takže pekné body aj pre nás, aj pre Kubica Sport. V tomto momente že už sme vedeli, že už sme v tabuľke zaznamenali, že už nejaké body máme, takže neodchádzame z tohto preteku s nulou. No, do toho šprintu samozrejme nešiel som úplne na 100%, som na takých 90-95%, dal sa ešte rýchlejšie, ani nie že rýchlejšie, ale mohol som aj skôr začať sprintovať, aby tá rýchlosť bola väčšia, no nechcel som sa úplne rozbiť. Získal som najhorší power up, ktorý som mohol získať, bol to Anvil, ktorý mi pridáva v podstate iba keď sa ide nejaký zjazd, pridáva mi váhu, takže idem rýchlejšie dole kopcom. Nakoľko sa išlo sa hore kopcom, tak mi bol totálne k ničomu, takže som ho rovno vymazal. V tejto fáze za nejakých 30 sekúnd sa začne stúpanie, ešte nie som úplne zregenerovaný a viem, že pri tomto tempe ani úplne nezregenerujem. Takže snažil som sa čo najviac draftovať, čo najviac zbierať síl, snažiť sa neplýtvať energiou. Ale pri 16 tímoch, zhruba po 6 pretekárov, pri takomto tempe to moc nebolo možné. Tento pretek som nazval aj tzv. Pás na šprinterov, nakoľko hneď po 2,5 minútach po intenzívnom štarte bol šprint,
potom zhruba nejakú minútku a pol, dve má človek šancu alebo dobu na vydýchanie sa, čo už stále, ako vidíte, 181 tepov, je to už veľmi, veľmi vysoká zóna pre mňa, aby som mohol regenerovať. Regenerujem zhruba pod 170 tepami, takže toto bol iba taký, ešte to nebol survival mode, ale nebol som od neho ďaleko. No v podstate blížime sa už do dedinky, ktorá je pod, pod hradom. Tento prvýkom sa volá aj Castlecom, čiže preto vieme, že sa blížime až hore na hrad. Tento začiatok tohto kopca je taká false flat, čiže není to nič také katastrofálne. Ale už tu v diaľke vidím, že sa blíži pravotočivá zákruta, ktorá ide cez drevený most a ide sa na vracačky, ktoré vedú skoro pod zámok. Takže tuto sú tie prvé miesta, kedy sa sklon vyšplhá až na nejakých 7-8%. Bude to stále tak, že bude nejaká taká stena, potom sa to zase na chvíľočku vyrovná, zase sa to zvýši, zase sa to vyrovná. Čiže tento kopček nebol úplne taký náročný, ale nakoľko som mal dosť nakúpené po tom šprinte, tak nebolo mi to úplne príjemné. Stále som v tejto fáze uvažoval nad, nad prejazdom, že by som tam dokázal zašprintovať. No v priebehu minúty, nakoľko to tempo bolo celkom drsné a vražedné a nedokázal som zregenerovať, práve že tie tepy išli iba viac a viac hore a nakoľko som nemal žiaden power up, ani pierko a ani aero, bol som už taký dosť skeptický na to, aby som dokázal sebe vybudovať ten oheň na to, aby som dokázal zašprintovať a bojovať o nejaké body. Snažil som sa, mierne som sa prepadol dozadu, ako ste si mohli všimnúť, ale tak snažil som sa pomaličky na týchto rovinkách dotiahnuť až dopredu, dýchať čo najviac, regenerovať, ale v tejto fáze, v ktorej som bol, nebolo to úplne možné. Podarilo sa mi dostať dopredu. Už sa blížime v podstate posledných nejakých 800 metrov zhruba pred komom, pred archou. Zase tie sklony tu idú na nejakých 5-6%, za chvíľočku sa to vyrovná a potom zase to vystúpi na nejakých 7-8%. Takže v tomto momente, nakoľko som vedel, že nemám nohy, som zatavený, a keby som sa bol rozbil na tomto prvom kratšom kome, tak pravdepodobne by som už ten kopec neprežil. Takže v tejto fáze som sa rozhodol, že pôjdem si už iba svoje tempičko, nebudem to nejako siliť, pokúsim sa chytiť nejakú skupinu, budem sa snažiť čo najšetrnejšie ísť zároveň tak, aby som dával zo seba čo najviac vatov a prejsť nejako ten prvý kopec. A samozrejme v tejto fáze som rovnako uvažoval nad tým, že radšej trošku pošetrím a v celkovom poradí skúsim získať nejaké, nejaké pekné a poctivé miesto, ako by som sa mal nejako zataviť, uvariť a prídem do cieľa na poslednom mieste. Jedna pravotočivá zakrutá nás vlastne delí od druhého bodovaného segmentu. Ja som na ňom nebodoval, nakoľko som asi až na nejakom, to je nejakom 30. 40. mieste, ale čo sa týka tímového výkonu, tak Kubo tu má pekné 5. miesto a Peťo Sládek z Kubica Sportu pekné 10. miesto. Rovnako čo sa týka za najrychlejšieho prejazdu, tak Jakub tu má 7. miesto a Peťo Sládek tiež pekné a 10. miesto, takže super body rovnako aj pre nás, aj pre Kubica Sport. Hneď po tomto prvom kratšom kome je taká na minútku a pol taká false flat, taká kratšia rovinka, kde sa dá trošička vydýchať, aj keď nie úplne samozrejme, stále som v podstate nie úplne zregenerovaný z červených čísel.
V tejto chvíli som uvažoval nad tým, že by som si trošička zmenšil rezistenciu na trenažéri, nakoľko sa mi nechcelo veľmi radiť. Takže pamätám si, že som niekedy v týchto momentoch, áno, je to práve poviem teraz, že som si trošička odpor z 50% na 25%, čož bol bonus v tom, že som nemusel toľko preraďovať. Viem, že som používal nejaké 1-2 prevody, čo mi v podstate v tom kopci bohate stačilo. Išiel som si iba svoje tempo, čo mi v konečnom dôsledku pomohlo. Mal som tu Feather Power Up, ktorý viem, že mi na začiatku komu pomohol. Dokázal som sa dotiahnuť na túto skupinku, ktorú som si nehal ujsť. V tomto momente viem, že som absolútne nepanikáril, že mi ušli, lebo som vedel, že v týchto strminách viem, že ich chytím. No tu sa začína tá druhá ostrá časť toho kopca. Nevýhoda bola to, že sa išlo na gravel povrchu, takže tie naše cestné bicykle tu dostávali pekný záhul. Takže tí, čo sa rozhodli pre gravel bicykle, čo ich nebolo veľa, tak mali v tomto momente výhodu. No ja som použil hneď na začiatku v tých najstrmších pasážach pierko, čiže to znamená, že som bol o nejakých 10 alebo 15% ľahší a dokázal som sa postupne dotiahnuť na túto skupinku. Samozrejme, išiel som si svoje tempo, vedel som, že tí, čo to na začiatku napálili, takže ich budem postupne dobiehať a obiehať, a čo sa mi potvrdilo potom aj v tých neskorších pasážach. Takže nebudem už ďalej kecať a vidíme sa potom na vrchole kopca.
No a blížime sa už k absolútnemu vrcholu tohto prvého kopca. Tuto sa bude celkovo končiť pretek, takže ešte nás čaká jedno celé koliečko od tohto momentu. Kubovi Tumovi sa podarilo pekné druhé miesto za prejazd. A čo sa týka najrychlejších segmentov, tak mal tu 6. a 8. najrychlejší čas. Takže pekné body do týmu. Ja som sa sem vyštveral len tak. Išiel som si samozrejme svoje tempo. Väčšinu pretekárov som stihol dobehnúť a predbehnúť. Niektorí samozrejme dobehli a predbehli mňa, čo nebolo úplne také nečakané. Podarilo sa mi získať Envil, čož bol veľmi dobrý power up. Ten využijem zhruba v druhej polovici tohto zjazdu. Takže celkom pekné na oddych. V tomto momente nastupuje regenerácia, ideálne sa čo najviac vydýchať, schladiť trošičku teplotu tela a potom sa prichystať na ten rovinatý šprint, kde samozrejme power up mať nebudem, takže uvidím podľa toho, ako sa budem cítiť, či sa o niečo pokúsim alebo nie, takže vidíme sa najbližšie pri šprinte.
No a máme tu druhýkrát ten rovinatý šprint. Ako ste si všimli, motivácia v balíku alebo v skupine bola úplne minimálna, ale napriek tomu som vyskúšal, že či dokážem ešte aspoň nejaký ten bodík, aspoň za najrýchlejší segment tam získať. Žiaľ, mal som tam čas niečo cez 8,5 sekundy a to nebolo dostatočné na to, aby som získal ešte nejaký ďalší bodík, nakoľko iba prvých 10 najrychlejších prechodov je bodovaných. Ja tam mám celkovo druhý najrychlejší prechod, takže je to vlastne pekných, tuším, 15 bodov do tímovej kasičky. Žiaľ, vedel som, že v tomto momente, nakoľko ma nikto nerozbehol, rýchlosť skupiny bola veľmi malá, sily boli v podstate skoro minimálne a nemal som aero power up, takže vedel som, že nech tu spravím, čo tu spravím, tak, že ten segment alebo tu, ten najrýchlejší čas v tom segmente už nedokážem svojím spôsobom nejako vylepšiť. Takže mal som zase chvíľočku na regeneráciu, na vydýchanie. A čo sa týka power upu, ten nemám žiaden, alebo respektíve nevšimol som si, či som nejaký získal, pravdepodobne Anvil, takže ten používať nebudem. No a v tomto momente začína survival mode a ideálne si ísť to svoje tempičko, aby som nešiel zase úplne pomaly, ale zase aby som držal nejaké priaznivé vaty a pokúsil sa získať čo najlepšie možné umiestnenie.
No a blížime sa pomaličky k prejazdu toho predposledného komu. Mne sa stále darí držať sa v tejto malej skupinke, aj keď už podľa tepo vidno, že mám pekne nakúpené a vôbec mi tieto kopce nechutia. Kubotu ma sa mu podarilo byť prvý v prejazde cez tento predposledný kom, takže zase vynikajúce body a super výkon od neho. No a už nás čaká táto krátka minútová rovinka na vydýchanie a začína sa záverečné stúpanie, ktoré končí vlastne až hore na templkome, kde je finish tejto prvej Zwift Racing League etapy. Takže vidíme sa na konci.
No a mám pred sebou posledné metre tejto strmej časti, na ako sa zvykne hovoriť shit, ale mňa tak bolia nohy, som neskutočne unavený a nechce sa mi, ale už musím týchto nejakých 600-700 metrov sa nejako doťapkať do cieľa. Bol to veľmi náročný pretek, nakoľko tie kopce mi naozaj nechutia, nesedia mi. Keby to boli kratšie výbušné kopce, s tými problém nemám, ale dlhé tiahle voloviny mi totálne nechutia. Viem, že som v tomto preteku zo seba dostal maximum, nakoľko po ukladaní aktivity tak mi stúplo FTP zhruba o 15 W, takže viem, že som tam nechal úplne všetko. Podarilo sa mi zájsť pekné 47. miesto zhruba z nejakých 91-92 pretekárov, čož na môj profil pretekára vzhľadom na aká ťažká kopcovitá etapa to bola, tak to bol pre mňa maximálny úspech a bol som s tým milo prekvapený. Pozbieral som pekné body na šprinterskej prémii, do pár bodov ešte vo finiši, takže celkovo spokojnosť. Mám pred sebou posledných 100 metrov tohto prvého kola, takže viem, že momentálne mi ide v hlave to, že som rád, že už som tam. A čo sa týka prejazdu, respektíve finišu, Kubo tu má pekné tretie miesto, takže ako tým máme prvú bedňu, takže veľká gratulácia ku Kubovi, ktorý nás veľmi potiahol a pomohol nám toto kolo. Čo sa týka tímovej bodovačky, skončili sme na peknom štvrtom mieste so 167 bodmi a kolegovia z Kubica Sportu pekné šieste miesto so 113 bodmi. Takže Čechoslovakom sa na toto prvé kolo celkom darilo, samozrejme bolo to prvé oťukávacie kolo, takže človek nevedel, čo má od koho čakať. Ďalšie kolo nás čaká tímová časovka, takže rovnako neteším sa ani na ňu. Môj čas príde neskôr, keď bude 3. a 4. kolo Innsbruckring a Neon Flats. Takže toľko k dnešnému videu. Ďakujem vám krásne za to, že ste pozerali toto video. Určite budem rád, ak mi dáte like a odber. A ďakujem vám ešte raz. Vidíme sa u nového videa. Čaute, čaute.